Nože dobrý večer, milí kamaráti, a ide z tej muky chrumkavej rovno sem. Bienvenu. Hovoril mi kamarát, že by som mal dneska ešte prešiť. Bienvenu. Decka, dobre, ale že ja som objavil Mazikovú. Ja som bol ešte dieťa. Teraz som dejdar. Ja som bol dieťa a ja som zapol telku a niekto tam bol, kto pleštil vajce na kameru, ale teda bez ako rekvizity. Ja mu hovorím, počkaj, ja vím, pohodi. Ale ja som objavil Maziku.